Poď, poď. Ide auto. Hore nohy, hore, hore. Ten bude zírať z auta doma, čiže on. Ten utekol, ne? Hej. Poď, poď. Poď. Poď, čo je? Hladný si, hladný, poď. Do druhého kotiarna. Poď, tu máš taký chodník dolu, poď. Kde je Leo? Leo! Poď. Hej! Áno. Poď. Ľud moja, no. Leo, neboj sa, ja mám na reťazi, pozri. Ja ťa udržím. No, nekopajte mu do chvosta. Nemá to rada. Leo! Leo, tak pozri sa, aha. Neboj, Lenko. Neboj sa. Pozri, môj, no poď. Poď. Jak nie? Neboj sa ho. Vidíš ma? Neboj sa ho. Poď. Nechceš do neho puchať, on ťa šváhne chvostom a ty kokso, to ťa chytí až na kde dá traktore. Emkej, ty sa bojíš? Leo, kde si? Poď. Ešte Ruben na to nebreše. Poď, ideme mamke ukázať sa. Juj, nesmieš, nechytaj. Nezno sa. No. Poď. Tak mám hlavu.